Sobota priniesla meno prvého finalistu Nike Handball Extraligy. Stála sa ním pred vyše 1200 fanúšikmi Považská Bystrica, ktorá ukončila sériu s Košicami v najkračom možnom čase. V úvode nepremenil sedmičku Briadka. Skóre otvoril na začiatku 3. minúty Hozman, vyrovnal Maguška a následne sa domáci trojgólovou šnúrou trhli na 4-1. Košičania dvakrát odpovedali a po nepremenenej sedmičke Vala vyrovnal v 10. minúte Loch na 4-4. Bystrický s Hozmanom opäť posunuli Považanov do vedenia. Hostia to nevzdávali, v 13. minúte vyrovnal Melih na 7-7. Po vylúčení Baláža Strakovci kontrovali dvakrát, no Košiciam sa vyrovnať nedarilo. Zrádzala ich koncovka, keď nepremieniali ani vyložené šance. V 16. minúte dostal dvojku Guzi a Považania potiahli 6-gólovú šnúru, ktorá im zabezpečila vedenie 15-8 a vniesla pokoj do ich radov. V závere polčasu ťahal hosti strelecky najmä skvelý pivot Ľoch, no náskok bol veľké sústo a do šatny odchádzali domáci s vedením 19-11. Po zmene strán sa obraz hry príliš nezmenil. V 37. minúte navýšil Hozman náskok na dvojciferný a od tej chvíle sa Košičania zmierili s faktom, že si zahrajú o tretie miesto. Nasledujúce minúty sa niesli v duchu Považskej Bystrice, ktorá ovládla dianie na palubovke. Tréner Straka dal priestor aj mladým hráčom, ktorí sa jeho dôveru snažili nesklamať, čo sa im aj darilo, a duel s obrovským prehľadom dotiahli do úspešného konca. Triumfom 33-20 završili semifinálovú sériu na 3-0 na zápasy a ich sen o majstrovskom titule nabral ešte reálnejšie kontúry. Svojmu súperovi odplatili minuloročné vyradenie a stali sa prvými finalistami Nike Handball Extraligy. Najlepším strelcom duelu bol opäť Jozef Hozman, ktorý tentokrát nastrieľal 9 gólov, 6 pridal Andrej Sloboda a 5 Ivan Bystrický. Najviac presných zásahov Košíc nastrieľal 5 gólový Erik Ľoch. Aj v oboch sobotnejších súbojoch druhého kola skupiny o ligový pohár, v ktorej týmy bojujú o umiestnenie na 5. až 8. mieste, bodovali domáce týmy. Bratislavský ŠKP, ktorému zápas prvého kola proti Novým Zámkom nevyšiel, hostil Topolčany, s ktorými v aktuálnej sezóne oba zápasy základnej časti prehral. Domáci v zostave už aj s Halom a Kyselom sa po vyrovnanom úvode ujali v 11. minúte po gole Orosa vedenia 4-1 a vedenie sa im darilo udržiavať až do 16. minúty, keď tlak Topolčian pretavil vo vyrovnávajúci gól Oliver Todd. Hosti nezabrzdilo v rozlete ani vylúčenie Kováča a počas vlastného oslabenia skórovali ešte dvakrát. V 22. minúte ale Bartovič opäť vyrovnal. O tej chvíle to bol typický duel týchto súperov. Dôrazná obrana, spoľahlivý brankári a ťahanica gól na gól, pričom tie nepadali ľahko. Na polčasových 13-13 upravil domáci Ivány a pred prestávkou ešte hostia prišli o vylúčeného Jakuba Tóta. Do druhej časti vleteli policajti presnými zásahmi Krajčíra s Koleničom, na ktoré odpovedal Polák, a v 36. minúte strelil opäť kontaktný gól Jakub Tóth. Následné vylúčenie Pavkoviča však domáci zužitkovali na 2 góly a pohodlný náskok 18-15. 15 minút pred koncom ešte znížil pivot Jakub Tóth na 2 góly, ale Bratislavčania predviedli obrovskú disciplínu, zbytočne neriskovali, eliminovali technické chyby a v postupnom útoku hrali trpezlivo, čím marili pokusy Topolčian o ich typický finish. Tlak hostí síce rástol, ale zrádzala ich koncovka, navyše im život komplikovali vylúčenia. Napriek všetkému nepustili ŠKP do výraznejšieho náskoku, ale dotiahnuť či vyrovnať už jednoducho nedokázali. Minútu a pol pred koncom viedli Spuchlákovci 25-20, v závere ešte kozmeticky skorigovali na konečných 25-22 Oliver Todd s Vanekom. Najlepším strelcom domácich bol autor 7 gólov Jakub Kolenič, 6 pridal Jakub Krajčír. Topolčany potiahli 6-gólový Daniel Polák, 4 pridal Oliver Todd. ŠKP tak vybojoval prvé body v skupine a v tabuľke je tretí. Topolčany prehrali druhý duel v rade a sú štvrté. We'll be right back.
Novozámčania si do skupiny o ligový pohár doniesli až 3 body, a teda najviac. Navyše úvodný duel z ŠKP suverene vyhrali. S Hlohovcom majú v aktuálnej sezóne bilanciu prehra vonku, víťazstvo doma, a teda sa očakával vyrovnaný súboj. Po opatrnom úvode sa domáci dostali v 5. minúte sériou 3 gólov do vedenia 3-1. Vylúčenie pechy ho využili zverenci Jana Kolesára na 2 presné zásahy a v 10. minúte navýšili náskok na 7-3. O 4 minúty neskôr vyhrávali už 9-4. Pauk skresal zo sedmičky, ale následné vylúčenie Dudáša pretavili Zamčania na presný zásah Kučeru a po vylúčení Lukačína zaváhal zo sedmičky Pauk. 5 minút pred prestávkou vyhrávali domáci 14-9 a 3,5 minúty pred koncom po strele Magdole na 15-10, no následne sa strelecky odmlčali, čo húževnatí Hlohovčania okamžite potrestali trojgólovou sériou a do šatní tak odchádzali s priateľným mankom 13-15. Polčasová prestávka hosťom prospela. Po presných zásahoch Pechyho s Holdošom vyrovnali stav na 15-15. Pokoj do domácich radov vniesli zásahy Tylandyho s Kocákom, vďaka ktorým Zamčania opäť viedli. V ďalšom priebehu sa súperi ťahali gól na gól, pričom domácej obrane robil problém najmä pivot Antala. V 45. minúte sa Zamčanom podarilo znova skórovať dvakrát v rade, ale Pechy odpovedal rovnakou mincou. Vylúčenie Melníka v 52. však zužitkoval domáci celok na 2 presné zásahy, vďaka ktorým viedol 31-27 a po nepremenenej Paukovej sedmičke zvýšil Lukačín na 32-27. V závere ešte vyšperkovali výsledok na konečných 35-29 Ileš s Tylandym. Najlepšími kanoniermi víťazného tímu boli 7-gólový Tomáš Dévaj so 6-gólovým Matúšom Kocákom. Po 5 pridali Daniel Magdolen a Adam Lukačín. Hlohovec potiahli autori 5 gólov Lukáš Pechy a Adam Antala. Nové Zámky tak vyhrali aj druhý duel v skupine a suverene kráľujú v tabuľke so 7 bodmi. Druhý je Hlohovec so 4 bodmi. Nedeľnejší semifinálový súboj s poradovým číslom 3 medzi Prešovom a Bojnicami naplnil papierové predpoklady a Tatran, podobne ako jeho finálový súper Považská Bystrica, rozhodol o svojom postupe v najkračom možnom čase. Skóre otvoril tradičný strelec Bojničanov Bogár, no zo strany hostí to bolo na dlhých 7 minút prvé a zároveň posledné slovo. Medzitým Tatran nasúkal do bojnickej siete 4 kúsky v rade. V 9. minúte znížil opäť Bogár na 4-2 a Prešov odpovedal 3-krát. V 13. minúte znížil znova Bogár na 7-3. Domáci potiahli trojgólovú šnúru a potom si mohol otvoriť strelecký účet Briadka, ale nepremenil sedmičku. Igor Čuprina zatiahol roletu, počas úvodných 18 minút mal na konte už 10 zákrokov a len v prvom polčase až 14. Za stavu 12-3 dal tréner Marek Gernát šancu o mladine a mladí hráči sa nestratili. David Turek tromi presnými zásahmi v rade zvýšil v 26. minúte na 16-5. Rovnaký hráč uzavrel skóre prvého dejstva na 21-8. Polčasová prestávka hosťom pomohla, presnými zásahmi Petra, Sobotu a Bogára znížili v 34. minúte na 22-11. Ďalšia vlna prišla v rozpätí 43. až 46. minúty, keď domáci poľavili v koncentrácii, čo Bojničania okamžite pretavili v šnúru 4 gólov a znížili na 27-20, na čo reagoval tréner Gernát oddychovým časom. Zrejme padli aj ostrejšie slová, pretože jeho zverenci následne skórovali 4-krát v rade na 31-20 a celkovo sa ich herný prejav vylepšil. Od tej chvíle Prešovčania ovládli dianie na palubovke, hosťom dovolili skórovať len sporadicky a aj tretí semifinálový súboj dotiahli do zdarného konca, pričom záverečný gól na konečných 37-24 z ľavačky Ivanoviča možno okamžite zaradiť do ankety gól mesiaca. Sériu s Bojnicami ukončili v najkračom možnom čase, a teda 3-0 na zápasy. Najlepším strelcom celého duelu bol 10-gólový Tomáš Bogár, po 4 pridali Juraj Briadka s Lukášom Sobotom. V drese Prešovčanov nastrieľali po 7 gólov Nikola Ivanovič s Dávidom Turkom, 6 pridal Sergio Garcia López. V finále aktuálnej sezóny tak obstarajú dva najlepšie týmy súťaže. Považská Bystrica ako víťaz základnej časti a jediný celok, ktorý dokázal dvakrát poraziť Prešov, pričom prehrala iba raz s Košicami. A úradujúci majster Tatran Prešov, ktorý skončil po základnej časti druhý, ale porazil Považskú Bystricu vo finále slovenského pohára. We'll be right back.
Atraktívne zápasy ponúka aj skupina o 9. až 11. miesto a iný sa nehral ani v Martine, kam cestovala Modra. Diváci sa nemohli sťažovať nielen na množstvo gólov, ale nechýbala ani dráma a pekné akcie. Nováčik sa od úvodu prezentoval tvrdou obranou, ani tá však nezabránila dvom presným strelám Čúra s Jurikovičom, po ktorých sa hostia ujali vedenia 2-0. Domáci sa snažili dotiahnuť, ale hostia si náskok strážili a vyrovnať sa Šrancovým zverencom podarilo až v 12. minúte. V početnej prevahe po vylúčení Farkasa vyrovnal na 7-7 pivot Gardarsson. O tej chvíle Martinčania hrízli, hralo sa gól na gól a v 19. minúte sa po trojgólovej šnúre dostali do vedenia 13-11. Nepremenenú sedmičku Bíra následne potrestal dvomi gólmi Kažík, čo znamenalo vedenie Modry 14-13. Domáci sa ale znova dostali na koňa. 3 minúty pred prestávkou vyhrávali 18-16, no dva góly Jurikoviča vyrovnali stav. Modrania pred koncom polčasu prišli postupne o Čura aj Frna, ktorí dostali dvojku, no po nepremenenej sedmičke Hákona Haldorsona poslal hosti do vedenia Filip Jurkovič. Na polčasových 20-21 upravil jeho brat Marko. Po zmene strán sa súperi ťahali gól na gól a vyrovnaný stav svietil na ukazovateli skóre až do 39. minúty, keď najprv Čur a po ňom Marko Jurkovič poslali Modru do dvojgólového náskoku 27-25. Vylúčenie Filipa Jurkoviča však prinieslo trojgólovú Martinskú šnúru a karta sa obrátila. Hostia sa snažili o zvrat, ale vyrovnať sa podarilo až brankárovi Ochabovi v 51. minúte. Od tej chvíle sa hralo opäť gól na gól, pričom obrany fungovali často až na hranici povoleného. Necelé 2 minúty pred koncom dostal za 3 vylúčenia červenú kartu Hákon Haldorsson a Filip Jurkovič vyrovnal na 35-35. V obrovskej dráme zabezpečil Modranom 2 body za víťazstvo 36-35 Marko Jurkovič minútu a 20 sekúnd pred koncom. Najlepším strelcom zápasu bol tradične Tomáš Čur, ktorý nasúkal do siete Martina 10 gólov. 6 pridal Tadeáš Kažík a 5 Filip Jurikovič. Modranov potiahol 9 gólový Jakub Slezák, 8 pridal Hákon Ingi Haldorsson a 5 Boris Sajc. Modra potvrdila vedúcu pozíciu v skupine, kde je na čele tabulky so 7 bodmi, druhý sú Záhoráci, ktorí mali voľno s 3, Martin je tretí s 2 bodmi.